Vítám posluchače našeho svazového podcastu a vítám tady svého hosta, aniž byste možná znali její tvář, tak rozhodně znáte její práci, je to fotografka Soňa Malétrová. Ahoj. Ahoj, čau Honza, ďakujem za pozvanie. My děkujeme, že jsi přišla k nám do podcastu. Jak už jsem zmiňoval, tvojí práci si myslím, že zná většina fanoušků české a možná i světové atletiky. Přibliž nám, jak ty vlastně, nebo co vlastně děláš teda pro českou a světovou atletiku? Kde začať? Nie, viac menej je to jednoduché. Som hlavný fotograf pre Český atletický zväz, čo sa týka nejakých tých väčších závodov, často aj tých domácich. Čas mi to už teraz dovoluje skôr brať tie dôležitejšie len. A pre svetovú atletiku rovnako vlastne fotím často závody. Keď je tu napríklad zlatá tretra, tak vtedy idem hlavne pre svetovú atletiku fotiť a tak ďalej. Fotím aj pre európsku atletiku, takže rôzne si to kombinujem a vždycky je to, mám to tak akože voľnejšie nastavené, ale môj hlavný klient je vlastne Český atletický zväz vždycky. Jak ty ses vlastně dostala k sportovní fotografii nebo k fotografii všeobecně a máš nějaký background vlastně v té atletice ty jako sama? No, toto sú tak tri odlišné príbehy, by som povedala. Tak poďme postupne. Až sa to nejak tak spojilo. Čo sa týka atletiky, tak ja vždycky hovorím, že background nemám. Ale v podstate, keď sa nad tým zamyslím, tak vlastne celú základnú školu som robila viacboj ženský. V podstate vždycky na tých našich menších nejakých krajských kolách som mala nejaké umiestnenie, nejaké medaile. Takže ako ten vzťah k tomu športu som mala vždycky. A atletika sa mi vždycky vlastne aj tak najviac páčila, že mi prišla práve ešte aj ten viacboj, že je proste taká pestrá a že fakt sa tam skúša limit toho ľudského tela. Takže k atletike som mala vzťah. A potom zhruba okolo tých 14-15, kedy sa už vlastne vyberala potom stredná škola, tak som práve utla aj šport a tak ďalej a práve som sa dala na tú fotku viac. Ja som vlastne fotila nejako, dajme tomu, že od 11. Vlastne v rodine táta fotil, strejda fotil, takže nejaký taký vzťah som mala, že niečo ako foťák existuje. A pamätám si doteraz, že sme boli v pražskej zoo a len som si proste strašne pekne nafotila zvieratka. Takže moji rodičia nejako usúdili, že možno vo mne je nejaký potenciál. Tak to bolo vlastne také fajn. A vlastne strejda ma potom ešte nejak tak rodina ma donavigovala do toho, že možno vo fotke by som sa mohla nájsť. A tak to vlastne aj bolo. No a trošku som ztratila niť. A kde se rozhodla ta sportovní fotografie? Že od zvířátek, když můžou třeba běhat, tak... No, takže v skratke, išla som vlastne potom na strednú umeleckú, kde som vyštudovala fotku. Čiže tam som trošku pochopila, aké to je to konceptuálne umenie, trošku umelecká sféra a tak ďalej. A tá športová fotka vždycky bola... Ešte v mojej hlave vôbec vlastne nebola nejako vyvinutá. Ale strašne sa mi vlastne páčilo fotiť reportáže a veci, ktoré neboli vyslovene naaranžované a kedy proste človek musel zachytiť tú emóciu, ten moment. Hej. Takže toto ma strašne bavilo, čiže som si myslela, že smerujem k nejakej dokumentaristike skôr. No lenže o pár rokov neskôr, cez koronu vlastne, sa to tak nejak udialo, ja som mala ísť pôvodne na Erasmus do Portugalska, ale skončila som na Erasme v Prahe. Práve kvôli covidu, tak aspoň do tej Prahy som išla, našťastie, teraz si vždycky hovorím. A toto som spoznala vlastne ľudí a ocitla som sa medzi ľuďmi, ktorí robili proste atletiku, pozdravujem Mišku Hrubú, takže takto a Nicole Bendovú a tak ďalej, takže nejako sme sa takto stretli. Mne sa páčilo proste chodiť s nimi na tie tréningy a tam som sa proste spoznala s Petrom Jelinkom z Českej atletiky, no kde som sa len tak ako zmienila, že hele, ja som tu vlastne na chvíľku len na jeden semester, ale vlastne fotím a veľmi rada by som si vyskúšala vlastne fotiť takto šport, že
keby náhodou je príležitosť, tak za ňu budem veľmi vďačná. On hovoril, že jo, ale majú fotografov a že sú plní. V pohode, že keby náhodou. No a presne o tom vlastne je trošku ten networking, že síce to nebolo hneď, ale za pár mesiacov, ja neviem, či 3 alebo 4 mesiace, také niečo, sa mi práve ozval, že im vypadol fotograf na víceboje v Stromovke a či by som to mohla skúsiť. No, takže to som vyskúšala vo fotograficky veľmi náročných podmienkach, lebo Stromovka je dosť náročná na svetlo a tak ďalej. No a pochopila som, že mňa to vlastne baví. Hej. A potom to vlastne sa to začalo rozvíjať tým, že vždycky som si lámala hlavu nad tým, že jak im to môžem dodať rýchlejšie, jak to môžem rýchlejšie zeditovať, jak im môžem tým novinárom ešte viac uľahčiť tú prácu, aby vlastne ten záber tí fanúšikovia dostali ešte rýchlejšie, ešte lepšie a tak ďalej. Čiže mňa bavilo vlastne rozvíjať celý ten workflow, by som povedala. A myslím si, že im to bolo v Českom zväze sympatické a tak nejak sme začali vždycky pravidelnejšie spolupracovať a tak som sa dostala k športovej fotke, no, že vlastne to atletikou to začalo a vďaka tomu teraz už fotím veľa rôznych aj iných športov, za čo som tiež rada, lebo to tiež je potrebné, nech to je pestré pre toho fotografa. A takto nejako, no. Takže takto sa to nejak pekne rozvinulo a potom by som povedala, že už všetko je o tom prístupe stále, že ostať nohami na zemi a keď spoznáš proste tých ľudí, kolegov ostatných, tak jednoducho, keď je s tebou príjemná ľudská asi spolupráca, predpokladám, tak nejak to potom samozrejme ide, keď sú aj tie výsledky a tak ďalej, no. Takže tak sa to nejako rozvinulo. Mě by vlastně zajímal ten proces, jak člověk se jakoby jako dostane k těm různým dalším jako jobům. Dejme tomu, že prostě ty vyfotíš mistrovství České republiky tady ve Stromovce. A jsou hezké fotky, které jsou použité prostě na třeba sociálních sítích atletů, jsou na stránkách České atletiky, třeba v časopise Atletika. A jak si jakoby tebe pak všimne dál třeba světová atletika nebo European Athletics nebo prostě tyhle ty jako je to, že pak se dostaneš třeba právě na tu zlatou tretru a tam si tě všimnou, nebo... Nie, paradoxne zlatú tretru som vlastne nikdy nefotila ako jediné podujatie pre Český zväz. To som vždycky zatiaľ išla pre svetovú atletiku. Už to tak nejak máme nastavené medzi sebou. Každopádne, niekto povie, že to je o šťastí. Ja to nepoviem určite. Hej. Je to fakt akože, je to naozaj veľmi vymakaná práca a naozaj často vlastne na to, aby ja som dodala obsah a fotky, ktoré sú za mňa v kvalite, pod ktorú sa podpíšem a sú stále v rýchlosti, ktorá je potrebná v dnešnom svete sociálnych sietí, tak stále to proste musí byť vymakané, hej, keď to tak poviem. A v skratke to znamená v ľudskej reči, že nejdete spať. Napríklad. Takže a mimo iných proste je tam toho veľmi veľa, ale myslím si, že vlastne aj my fotografi musíme mať veľmi takú ako fakt, že tú disciplínu, že v mnohom sme si aj častokrát podobní vlastne s tými športovcami, keď to tak sledujem, že tiež musíme veľmi veľa obetovať, tiež sme v kuse rozcestovaní, tiež je ťažké mať nejaký iný režim okrem tej práce, tiež musíme mať veľmi silnú disciplínu jednoducho, aby sme si udržali tie hodnoty a vravím, myslím si, že keď sa toto tak nejako poskladá, tak vy vlastne, keď už potom ste na nejakých tých väčších svetových podujatiach, tak tam je veľmi dobrá výhoda to, že vy ste spolu všetci, tí fotografi vo veľkom press centre spolu, hej. A myslím si, že ľudia okolo vás, aj tí cudzí, cítia energiu, jaká z vás ide, všímajú si, ako sa chováte proste a tak ďalej. A myslím si, že keď to všetko klapne s tým, že klient sa na vás vie spoľahnúť, čiže o vás vie dať peknú mienku, peknú recenziu ďalej do sveta, a do toho kolegovia z vášho odvetvia vidia, že máte motiváciu, máte vášeň pre to remeslo. Myslím si, že potom sa to tak poskladá a jednoducho potom to ide cez ten networking, že niekto sa niekde hľadá, napríklad v európskej atletike. Vlastne ja som dostala prvýkrát pre nich fotiť, ako príležitosť som prvýkrát fotila pre nich, keď boli Podebrady pred
2-3 rokmi. Hej, a vtedy tu bol ten európsky pohár vlastne v Chúzi. A to bola moja prvá akcia pre európsku atletiku, pretože presne z press centra, z veľkých akcií už o mne vedeli. CCA, oni vás vždycky sledujú na Instagrame, takže musíme ho udržiavať, ak je to naša reklama, je to proste portfólio. A dajú vám tú príležitosť. A to je ten zlomový moment, hej, lebo veľa ľudí dostane príležitosť, ale je to jednorázové. A potom je zo pár ľudí, s ktorými vlastne oni pokračujú ešte dlhšie. A myslím si, že tam je ten zlomový bod presne o tom prístupe, hej, že spoľahnutie, kvalita, ľudskosť, ochota dohodnúť sa a jednoducho potom im sa dobre spolupracovalo, na základe čoho oni vám potom ponúknú ďalšie vlastne eventy menšie a tak ďalej a potom sa vlastne dostanete zase do tých vyšších kvalít, by som povedala. No. Okay. Že tak. No když už se dostaneme k tomu jakoby procesu tvému, kde seš teď, tak já to vnímám tak, že my se známe už taky nějakou dobu a za ty roky prostě se v tom, jak to říci, v tom žebříčku jakoby vlastně vypracováš hrozně jako vysoko, že teď podle mě je po tebe vlastně docela poptávka a teď už podle mě ti chodí jako hodně moc těch nabídek, těch akcí, je toho dost. Jak ty vybíráš vlastně na co teda pojedeš, kde budeš fotit, protože předpokládám, že se nedá objet všechno, že je to prostě náročné a není to jakoby, že člověk nemůže jet prostě 24/7. Ještě pak ten proces, ke kterému se samotnému dostaneme, že to není jenom o tom stát na stadioně a mačkat spoušť. Tak jak ty teďka vybíráš ty akce? Máš nějaký svoje oblíbený nebo máš nějaké sny, kterým si chceš čuchnout? Takto. Inak ja zároveň som vždycky strašne vďačná aj, že takto som vnímaná, že naozaj si to vážim, že pre mňa je to veľká vec a ja práve naopak mám vždycky pocit, čím akože nejak vyššie idem, tak tým viac zistím, že stále čo ešte všetko neviem, hej, takže ako fakt sa snažím to brať tak fakt vďačne, že sa toto okolo mňa deje a mám tú príležitosť byť na týchto veľkých akciách, pracovať s týmito veľkými klientmi. Takže to som tak hlavne chcela, nech to tak ako určite význie. No a čo sa týka toho, ako si vyberám akcie, uplynulé roky bol pokus stihnúť všetko. A hlavne minulý rok bol extrémne náročný. Ono je to vlastne také vtipné. Ja si pamätám vlastne, že prvý taký sveťák bol práve Oregon pre mňa. A až niekedy po prvých 5 dňoch som pochopila, že toto nie je len práca, že toto je fakt, že životný štýl a je to náročný životný štýl a veľký problém pre nás je spánok naozaj. Že musím povedať, že tá energia je naozaj veľmi obmedzená a veľmi rýchlo sa vlastne vyštevíme, pretože proste na tom štadióne je koľkokrát 40 stupňov. Sme na outfielde, hej, takže chodíme vlastne okolo štadiónu, že nemôžeme byť infield vo vnútri, to môžu len veľké agentúry. Takže je tam 40 stupňov, vy potrebujete chytiť proste každého, hej, atletika je koľkokrát taká, že ide 3 disciplíny naraz proste a tak ďalej, takže nechcem sa sťažovať, lebo som si to vybrala sama, ale nie je to vždycky len proste, že úplne najjednoduchšie. No a kvôli tomu, ako viem už vyhodnotiť vlastne momentálne náročnosť jednotlivých eventov, tak už teraz v tomto roku som sa poučila z minulého roka, keď som bola veľmi blízko vyhoreniu, sa priznám. Tak tento rok na to dávam pozor a tento rok si už vyberám aj eventy podľa toho, ako to náročne vlastne stíham dospávať, keď to tak poviem, koľko je medzi nimi času, hej. Napriek tomu, ako v sezóne idem v podstate non-stop. Sezóna moja začína niekedy začiatkom kvetna a dajme tomu v tomto prípade teraz Tokio bolo až do září, takže bola veľmi dlhá tá sezóna, kedy napríklad červenec, srpen sú dosť namakané tie mesiace. Tak to viem, že sa kusnem a vydržím 2 mesiace v režime 16 hodín práce, 4 hodiny spánku a zvyšok nejaké jem alebo niekde som. Takže takto. Ale určite si vyberám jednak podľa náročnosti. To už zohľadňujem teraz ako prvé, s ohľadom na zdravie určite. A potom určite už mám niektoré eventy, kde už je možno aj nejaká partia, kde sme zohratí. Napríklad Diamantovka v Monaku, tak
to je úplne výborné. Tam teda ja fungujem ako LOC, čo znamená ako lokálny organizátor, ako lokálny fotograf. To sme taká partia vlastne 5-6 ľudí, už taká pravidelná. A to je veľmi príjemná spolupráca vždycky, že to už je taká tímová hra fakt. Takže to už viem, že vždycky každý rok to už mám tak v kalendári, že tá je určite. No. Potom s Českým atletickým zväzom som primárne dohodnutá na všetky tie väčšie akcie. No a veľmi rada si vlastne beriem vždycky aj tie menšie české akcie, aj keď teraz ich bolo menej, lebo presne buď už som bola niekde odcestovaná, alebo proste musím kombinovať potom európsku atletiku s českými menšími závodmi a tak ďalej, takže sa snažím výjsť každému klientovi tak nejak v kompromise. Ale veľmi mám rada tie malé české akcie, lebo jednak tí atleti sú tu doma a je to cítiť, hej, a oni si strašne vážia, si myslím, keď vás tam vidia. A super je to potom, keď sme na svete ako niekde, tak oni ma už poznajú, vidia ma, všimnú si ma proste. A je to také osobnejšie. Takže jednak to. A druhá vec, tie malé akcie sú častokrát naozaj o tej atmosfére ešte viac niekedy. A napríklad absolútne, ja som veľmi dlho fotila hlavne juniorov a toto a oni majú ešte také tie emócie, neboja sa ich ukázať. Aj, takže tiež je to strašne super. A práve tie menšie akcie sú super aj v tom, že vy si tam musíte nájsť ten challenge, mať z toho tie fotky a zachytiť to tam jednoducho, hej, lebo častokrát na tých sveťákoch je to také, že to sa už fotí tak samo. Na druhú stranu, tam je každý, tam máme každý podobné fotky. Ale na tých českých akciách som častokrát proste je nás len zo pár, hej, takže tiež to mám rada, no. Takže je to rôzne, ale vyberám si to podľa náročnosti a podľa času by som povedala, hej, že niekto by si možno myslel, že na základe nejakých financií sa rozhoduje freelancer. Jasne musíme to nejak zohľadňovať, lebo je to naše živobytie. Ale pre mňa to nikdy nebola priorita a častokrát idem práve do veci, ktoré som si ešte neoskúšala, hej, a takto, takže tak. No ten samotný proces teda, když se to dostaneme, ať si to jakoby popíšeme pro ty lidi, kteří to třeba tolik nevědí. Já jsem byl na tvé přednášce, která byla jako Sony event a tam vlastně si říkala spousta zajímavých věcí, které nevím, jestli člověka úplně hnedka na první dobrou napadnou. Tak když projedeme ten proces postupně, tak dejme tomu, že World Athletics nebo Český atletický svaz ti zavolá, hele, tady tenhle ten event, prostě chceme, aby sjela a fotila. Tak ty v ten moment si to jako nějak připravíš, že dobré, tak nějak cestuju, tohle si musím vzít, že dejme tomu, že víš, že ten stadion je obrovský, tak se máš třeba dlouhé sklo, právě dlouhý objektiv, ať lidi vědí, na velké vzdálenosti, nebo naopak právě, když je třeba něco jako menšího, takže nějaká výběr techniky může být. Potom teda jakoby asi nějaký jako přímo na tom stadionu, kde to je to, k čemu se chci dostat, že ty jsi říkala třeba ten výběr toho místa, kde fotíš a vlastně třeba ty dostaneš nějaké zadání, co máš fotit, ale pak už je to na tvém kreativním asi pojetí, jak ty to zpracuješ, tak jestli nám ten proces takhle vlastně zkusím to přiblížit. A pak vlastně klidně i přes to fotografování pak ten postproces, všechno, vlastně ten den tvůj tam, no. Zkusím to priblížiť tak, aby som to nerozprávala hodinu, lebo ako dá sa do toho ísť až do hĺbky, ale skúsim to zobrať tak. Áno, začnem asi tým, že môj kalendár akcií momentálne plánujem vlastne už v listopad, už vlastne plánujem, čo sa všetko bude diať budúci rok. Hej. Čiže vravím, mám to veľmi podobné s tými atletmi, že aj oni približne vedia, aké méty, kde sa chcú dostať. Cca aj ja to už viem a vlastne medzi tým si potom vyplňam políčka ešte menšími závodmi alebo inými športami, inými zákazkami. Takže asi tam to niekde začína. No a keď sa dostanem vlastne keď už konečne docestujeme po 14 hodinách do Tokia. Jasne. Tak keď už konečne docestujeme, vždycky vlastne ten prvý deň je taký, že ešte my vlastne chodíme vždycky fotiť aj oficiálny tréning, čiže pre mňa je to už plný pracovný deň. Hej. A vtedy si vždycky obzriem vlastne ten štadión. Zvyčajne potom máme vlastne fotobriefing povinný, ktorý je a tam nám vždycky povedia, kde sú presné fotopozície, čo sa týka toho štadiónu. Lebo niekto by si to myslel, ja som si to samozrejme tiež predtým myslela, že keď ideme fotiť, tak
môžeme fotiť proste, nie? V pohode. No, nie je to také úplne. Máme jednak fotopozice, z ktorých môžeme fotiť. Máte vlastne pozícii infield, outfield. Infield je buď pre hlavných organizátorov, ako je Svetová atletika, alebo tom väčšie fotodenníky ako Reuters, Getty a tak ďalej. Čiže drvivá väčšina, 95% fotografov sme na takzvanom outfielde, čiže okolo štadiónu. Hej. To má veľa nevýhod, lebo vy vlastne na sebe máte tak 12 kg techniky, lebo potrebujete vlastne mať tým pádom tie veľké teleobjektívy, aby ste mali tie pekné fotky proste. Čiže my sa tam nejak tak trmácame proste so všetkým možným medzi tými fanúšikmi, ktorí koľkokrát stoja proste rady na hotdogy a tak ďalej. Takže to je vždycky vtipné. Áno, a my tam akože takto ideme, hej, ešte mňa si niekedy mi to nie je príjemné, ale mňa si aj veľakrát fotia, lebo jak som drobná, tak na mne veľmi vidno ten kontrast veľkého objektívu a drobné žijenia proste, no tak to je proste také vtipné ešte. No, každopádne, takže pripravím si vždycky fotopozice. No a mne príde vlastne, že fotenie atletiky je naozaj veľmi o predvídaní. Ja vždycky mám v hlave ďalšie 4 kroky, ktoré už proste robím za pol hodinu. Lebo pol hodina v atletike je ako 8 hodín cez deň. Takže vždycky si to pekne rozplánujem a vlastne ešte pred závodom každý deň si urobím ráno časák, ktorý je oficiálny. Z neho si vyberiem, kde sú teda Češi. A potom si robím časák môj. Pretože veľakrát napríklad, keď napríklad je oštep, tak ja viem, že Badlejch môže sa kvalifikovať hneď z prvého pokusu. Takže viem, že tam musím byť hneď na ten prvý, hej. Lenže za ten čas vám niekto behá šprint. takže to potom trošku musíte logisticky vymyslieť, hej. Mne by sa veľakrát páčilo mať nejaký iný uhol z fotky taktiež, ale vy to musíte kombinovať s tým, kde všade zároveň musíte byť a stále nemáte teleport. takže stále to musíte vymýšľať tak, aby ste sa vedeli vlastne hýbať na tom štadióne. A ako som vravela, ja si zakladám veľmi na spolahlivosti, takže musím mať 100% spolahlivosť, že mám všetkých atletov vždycky. No. Takže tam je to je asi ten hlavný proces a taký ten náš súper je vždycky čas jednoducho, hej. A teraz som sa veľmi smiala naposledy v Tokiu, pretože prvýkrát sa mi stala kolízia, kedy som fakt nevedela, jak to vyriešim. No a stalo sa to, že proste ten posledný deň začalo liať. Proste pršalo. Čiže mne veľmi pomohlo, lebo sa rozdelili vlastne disciplíny. A všetko som pekne stihla. Takže niekedy aj tieto náhody vám pomôžu. Takže to je potom super. No a áno, samozrejme výber objektívov, to už mám ako keby predtým v hlave, ešte než odchádzam, tak už viem, či budem outfield, infield, takže podľa toho potom volím samozrejme objektívy. No a vlastne teraz už nejde fungovať úplne bez toho, že neposielate fotky live, čo znamená, že priamo na tej akcii sa niečo stane a ja to hneď okamžite vlastne posielam Adamovi, ktorý má na starosti sociálne médiá, vlastne Českej atletiky a on už hneď pripravujú chlapci grafiku a tak ďalej a hneď to už ide do sveta tá správa, hej, že ten svet je fakt rýchly a ja keď som pomalá, no, tak je to veľký problém, hej, no. Medzi tým tam samozrejme riešite, že nevždycky ide internet, nevždycky ide Wi-Fi, nevždycky je dobrý signál, nevždycky vám idú dáta, že riešite strašne veľa vecí medzi tým všetkým, ako vám tam stále behajú tí atleti. Takže je to vždycky trošku, je to také stresujúce, hej. Ale je fajn si vtedy vždycky povedať, že o nič nejde, treba sa nadýchnuť, vydýchnuť, nesmiete prepadnúť proste panike, chladnú hlavu a vždycky sa to nejako vymyslí, hej. Takže by som povedala, že live, preto teraz možno tak trošku prezradím, ale keď je napríklad nejaká fotka live, že okamžite, tak ešte nie je úplne taká dokonalá farebnosťou, pretože my to editujeme až potom, hej. No a my vlastne máme s Českým zväzom vždycky pravidlo, že vlastne do nasledujúceho programu vždycky musím odovzdať fotky. To znamená, že z rána musím vždycky, než sa začne poobedná session, musím odovzdať galériu. Takže vlastne hneď keď skončím
už teraz mám na prvom mieste jedlo, lebo vy tam nemáte šancu jesť. Takže hneď keď skončím, mám jedlo a okamžite vlastne ja ďalej pracujem v tej 4-hodinovej pauze, tak ja si len stihnem vytrediť fotky, vykopírovať karty, to je nejakých 180 giga veľmi často pri dnešných foťákoch, hej, takže ešte aj to kopírovanie vám berie ten čas trošku. A potom rýchly edit a vlastne sa už môžete pomaly pripravovať na odpolední session. Wow. A idete v odpolední session a to isté, hej, a koľkokrát skončíme okolo 11, keď časák mal končiť o 9, ale vieme, že koľkokrát sa to naťahuje. No a dojdeme na hotel, kde máme väčšinou je nejaký shuttle ako oficiálny z toho štadiónu na hotel. A zase opäť, kým mne sa kopírujú karty, ja sa ako tak snažím dať dokopy po celom dni a okamžite potom vlastne triedím fotky, začnem pracovať na fotkách a tak nejak sa pomaličke dostaneme do 3 hodiny rannej. Takže tak. A s tým, že samozrejme večer si ešte musíte zase pripraviť program na ten nasledujúci deň, pretože koľkokrát je semifinále cez deň až na ďalší deň je finále, takže vy si to neviete predtým vlastne pripraviť, takže musíte tesne pred. No a idem spať okolo tej 3:00, 3:30, no a väčšinou časák, čo ja viem, okolo 8:00 už musím byť vlastne na štadióne, takže o 7:00 vstávačka. A tak to ideme. No, takže je to také. Vravím, nie je to prechádzka ružovou záhradou. No. Nechcem sa sťažovať, ale toto je proste realita. Sú to proste fakty a tak to nejako tam fungujeme jednoducho. No. Vidím, že tvůj program je teda jako masakr naprostý, ale vlastně co tebe na tom jako konkrétně baví, jestli je to pak třeba to, že máš nějakou jednu hezkou fotografii, jako fakt, na kterou jsi tam třeba pyšná, nebo nějaký moment, že si zaznamenala, nebo naopak, že si to třeba nějaký ten atlet dá na nějaké své sociální sítě, a nebo třeba, že pak s nějakou fotografií vyhraješ nějakou cenu, kdy ty jsi byla na 2. místě ve World Photo v kategorii portrét. A atletika a potom bola ešte pridaná taká špeciálna kategória, tak to bol a to portrét. byla Jaroslava Mahučíková a byl taky ten close na ty její víčka, které měla namalované jako v té ukrajinské barvě. Nádherná fotografie. Děkuju. Tak co vlastně tebe jakoby takhle motivuje a co tě těší z toho potom? Jasné. Ja by som povedala, že ako úplne otvorene sa priznám, veľakrát na tom štadióne v tej únave si to otázku hovorím aj ja. Jasne. Prečo? A potom sa presne stane to, že a zrazu sa stane moment a vy ho máte a máte ho ešte tak, ako ste si predstavili v tej hlave, že chcete mať tú fotku a vtedy vás to proste, mňa to strašne naplní vtedy, hej. Myslím si, že tak sa asi poznáva tá vášeň z toho, že máte radosť z toho, čo robíte, hej, no. Takže by som rozhodne povedala, že áno, veľakrát je to, že jedna fotka ma namotivuje na ďalší rok proste, hej. A práve tá Mahučík, jak som robila tú fotku, tak som bola, že yes, preto to som prišla do Paríža, hej, že fakt som sa tešila. Takže veľakrát je to samozrejme táto motivácia. No a ono sa o tom veľa nehovorí, ale je to také nepovedané nahlas, ale medzi nami fotografmi, keď už tam sme, prebieha vždycky taká tichá, malá súťaž medzi nami, hej, lebo v podstate tam ide o to, že všetci máme rovnaké podmienky, všetci sme na rovnakej udalosti, máme rovnaké fotopozície a je tam veľakrát vlastne fotoznačky tam majú svoje depa, hej, Sony, Canon, Nikon, majú tam svoje fotodepa, čo znamená, že oni vám požičajú aj techniku vlastne na tú dobu, kedy tam ste a tak ďalej. Takže naozaj každý fotograf má absolútne tie isté podmienky. Mm-hmm. A robí to veľmi férovú takú hru z toho celého a viem, že my fotografi medzi sebou, aj keď ja to mám veľmi veľa dobrých kamarátov, ale je to veľmi, veľmi, veľmi vtipné, niekedy sa na tom tak smejem sama v duchu, že my medzi sebou tak pretekáme tiež, že kto bude mať tento rok tú najlepšiu fotku, hej, že komu sa podarí záber, ktorý nikto iný nevidel, hej, kto videl niečo, čo fakt nebolo pozorovateľné voľným okom a má to len jediný on, hej, takže toto je tá hra, ktorá nás podľa mňa udržiava vlastne všeobecne v tom fotosvete, nielen v atletickom, ale ako všeobecne v tom športovom, že
ono áno, akože tých fotografov je teraz naozaj strašne veľa, ale zároveň vám to robí túto maličkú hru na pozadí. A to ja nie som veľmi súťaživá. Aj kým som sa prihlásila do fotosúťaže konečne minulý rok, tak prešlo strašne veľa času a tak ďalej. A dokopali ma k tomu kamaráti. Každopádne tam, keď ste, tak vás to veľmi motivuje, že naozaj, lebo čo je najlepšia fotka, to asi nevieme povedať, hej, to nie je výkon, ktorý sa dá merať, ale vieme urobiť proste fotku, ktorú nikto iný nemá a rozpráva. Bez toho, aby tam boli slova, hej. Takže pre mňa je to o tom, že skúšať hľadať tieto neviditeľné momenty. A ono je to, vy sa počase dostanete naozaj do takého sústredenia na tom štadióne, že váš mozog tak nejak akože fakt, že prepne a fakt začne vnímať ten svet trošku úplne inými zmyslami. Nechcem, aby to znelo tak ezotericky, to vôbec. Ale ono je to naozaj pravda, že my sa tak akože prepneme a začneme si všímať strašné detaily a maličkosti, ktoré vy bez foťáku vlastne vôbec nevnímate, hej. A s tým foťákom je to úplne, to je fakt taká hra a strašne ma to vlastne baví a veľmi ma baví potom vlastne tam moja motivácia určite aj je ukazovať to potom ľuďom, veď na to asi sú fotky, aby sa na nich niekto díval, hej. A pre mňa to motivuje, že pozrite sa, že vy vidíte síce v tej rýchlosti, vy vidíte šprint, hotovo, finish, bodka, on odišiel, hej. Ale vy potom vidíte tie fotky, ktoré vlastne spomalili ten moment. Vidíte všetky rituály tých atletov, vidíte to trápenie v očiach, vidíte, koľkokrát sa stane, že niekto vlastne, ja neviem, že vyhrá prvé miesto, ale vy v očiach vidíte, že jemu to nestačilo, on chce ísť viac. Hej? A toto ma veľmi baví, že my sme takí, ja vždycky hovorím, že ja sa neživím fotením, ja sa živím pozorovaním proste. Okay. Takže mňa vlastne toto veľmi ma na tom naplňa absolútne, že môžem vidieť niečo, čo je fakt očami neviditeľné, aj keď to znie, neviem ako poeticky, ale ono je to naozaj proste pravda. Takže veľakrát to. No a samozrejme tá motivácia toho, že nejakí atleti sú potom strašne vďační z toho, to je, za mňa je to veľké zadozučinenie, že viem, že proste si to dajú niekde, majú tú spomienku na to, že ako často sa vám podarí dostať sa na olympiádu, hej. Akože často asi úplne nie. A vy ste ten, ktorý vlastne zachytil tú históriu a ešte pre toho atleta to má tú osobnú rovinu, že si tu odloží tú fotku a vy ste ju odfotili. Takže je to strašne také, pre mňa je to také veľmi určite zadozučnenie, veľmi príjemné, veľmi rada tým atletom poskytujem tie fotky, nech proste, samozrejme, zaslúžia si to absolútne, takže tak. No to mě dostává vlastně k další otázce, kdy spousta atletů řekne vlastně po závodě, že hej, já jsem tam viděl prostě kopu fotografů a nemám jedinou fotku, nebo nemůžu najít jedinou fotku. Je nějaká jako rada, já chápu, že se to asi bude dost měnit meeting od meetingu, závod od závodu, šampionát od šampionátu, ale jak třeba se dostat k nějakým jako sportovním fotkám, komu třeba jako, jestli organizátorům psát, což věřím, že ty nebudou moc rádi, když by teďka jim začalo psát asi prostě 1000 lidí, že hele, to je tak, kdo vám tam fotil, kde máte ty alba, nebo jak se dostat k těm fotkám? Pred rokom by som vám povedala, že ale aj teraz to poviem, najistejšie je samozrejme nejakým spôsobom spoznať toho fotografa a napísať mu napriamo. Každopádne ja sa priznám, že posledné niekedy časy, kedy som išla práve na české menšie meetingy, ja som to šla domov, unavená zo všetkého, dovzdané fotky a našla som 20-30 správ na Instagrame, nemáš fotku. A teraz si predstavte, že ja budem hľadať každého jedného fotku. Hej? Tak trošku, to nie je proste možné, hej. Takže to je vec prvá, že mne je strašne ľúto už, preto som sa vždycky snažila odpisovať. Teraz už proste čas, ako hovorím, že vždycky ten freelancer naháňa ten čas a spánok a jedlo a kamaráti a všetko mať nejak balansy. Takže snažím sa tak nejak proste časovo to nevykryjem, aby som každému odpísala. Každopádne najistejšie je asi napísať na Český zväz, si myslím, na oddelenie marketingovej komunikácie, aby že či môžu poskytnúť nejaké fotky, alebo kde je nejaká fotogaléria a tak ďalej. Kontakt třeba na toho, kdo tam alebo, fotil. Presne tak. Každopádne, toto je to
je to taká vec, ktorá nie je úplne uchytená, si myslím, že mohol by možno fungovať nejaký QR kód alebo niečo také, lenže tam je potom tá druhá rovina, že vy tam vidíte veľa fotografov, ale častokrát sú to fotografie z rôznych denníkov, z rôznych časopisov, z rôznych médií a oni majú svoje zadanie a majú presne dané, koho potrebujú fotiť, hej. A málo kedy sa stane, že fotia niekoho iného. A zase, ja keď idem pre Český zväz, tak samozrejme tiež máme nejakých predpokladaných víťazov, to je samozrejme priorita. A ja sa potom ešte snažím sa tak nejak hrať aj s tým, že sa hrám s tým fotením, tak vďaka tomu vlastne tam chytím aj veľa iných proste ľudí a tak ďalej. Ale opäť, predstavte si, že na českom meetingu odfotím každého českého atleta aj len raz. Tak si predstavte tú kvantitu tých fotiek. Predstavte si, ako dlho by som pri tom musela sedieť. Hej. Takže bohužiaľ nie je úplne možné odfotiť úplne každého. Ja sa snažím zachytiť nejaký taký rozumný záber proste. Ale je to veľmi také... Je to také chodenie po tenkom ľade. Najväčšia istota je, že proste atlet napíše ešte pred závodom: ahoj, budem tu, nebudeš tu náhodou, mohol by si ma odfotiť a môžeme sa nejako dohodnúť, hej. A asi to je také nejaké najpresnejšie, hej, no. Čo sa týka veľkých závodov, tak tam vždycky máme každého. Na to dávam vždycky pozor, to je aj proste maximálna priorita, že nech už je umiestnený akýkoľvek, ako náhle je to zahraničná akcia, tak každý atlet musí mať fotku. Proste český, hej. Tam cez to nejde vlak. Ale tie české meetingy, tie menšie, tie sú náročné, lebo proste tá kvantita je tam veľká. No. Jak moc vnímáš teďka silnou pozici fotografie ve světě, který mu vládne video? Vlastně Instagram, Reels, TikTok. No. To video vlastně teďka je asi úplně virální jako koncept, který funguje, lidi ho rádi sami dělají samozřejmě na něj content. A jak moc si myslíš, že obstojí ještě jakoby v něm fotografie? Ja si myslím, že áno, určite cítim, že tá statika je už na ústupe, bohužiaľ pre mňa, lebo za mňa stále fotka vie povedať strašne veľa. A každopádne my žijeme v strašne rýchlom svete, ako som už spomenula. Veľakrát je rýchlejšie sa pozrieť na fotku a ísť ďalej. Čiže ja to skôr vnímam tak, že ani jedno nezaniká alebo nejde do popredia nejak výrazne, ale skôr sa mení rola toho, že fotka bude mať skôr tú informačnú hodnotu, zatiaľ čo video bude mať nejakú tú vtipnejšiu príbehovú linku. Nejakú výpravnou třeba. Netřeba, áno, že sa to trošku len mení vlastne. Hej. Treba sa na to prispôsobiť, treba sa k tomu pripraviť, ale to je zase, keď sa vrátim k tomu, o čom som hovorila, mňa to naopak zase motivuje vytvoriť tú fotku takú, aby vlastne vy nepotrebujete video, vy nepotrebujete vidieť celý dlhý hodinový záber. Vám stačí tá jedna fotka a tá vám povie tento hodinový záber, tento hodinový príbeh. Takže ja si nemyslím, že fotka by bola na ústupe, skôr si myslím, že ľudia, ktorí, nechcem sa nikoho dotknúť, ale ľudia, ktorí len tak náhodne cvakajú, tak to zanikne, možno viacej, lebo to nahradia to video. Ale ľudia, ktorí naozaj vytvárajú fotografiu a tá fotka sama o sebe rozpráva, tak to nezanikne proste. To si proste myslím, hej, lebo jednoducho nezanikne to. Je to iná emócia z fotky stále, ako máte z videa, hej. Takže za mňa je to aj ťažké, lebo ja inak ako aj natáčam, takže ja mám ako k videu, tak k fotke mám vlastne vzťah a nemyslím si, že niečo je lepšie alebo horšie. Strašne záleží od situácie, kedy sa čo ako používa. Jednoducho si myslím, hej. Takže tak. No a když se teda posuneme v tomhletom, jaká je budoucnost vlastně fotky v době třeba AI, kdy prostě já chápu, že i ten technický vývoj jde úplně strašně dopředu, prostě kdy my jako malí jsme fotili a jako to byly, že jo, jako foťáky úplně vtipný. Ano. Teď se k tím někdo jako naopak zase vrací, jo, k takovým foťákům, jo, ale ta profesionalita, to vybavení je úplně teďka na jiné dimenzi, kdy
Já jsem viděl vlastně video s tebou, kdy ty si hodnotila nové tělo od Sony a tam vlastně bylo, že se bojíš, že nechytneš ten správný moment a vlastně ten foťák už umí chytit i ty jako třeba trošku před a trošku za a vlastně ty si můžeš jako potom ten konkrétní moment trošku vybrat. Ano. Tak vlastně kde vidíš ty budoucnost celkově a nemáš třeba i obavu z toho AI, z toho generativního obsahu a takhle? Popravde nemám. Ja mám samozrejme, keď to prišlo, bola som taká všelijaká z toho, potom som pochopila, že je to naozaj len ďalšie médium, ktoré nám tvorcom nejako pomáha. A ja to prirovnávam k dvom veciam. Jedna vec je, že ja viem, že keď asi vznikol Google a Google obrázky, tak tiež si pamätám, že Google obrázky náhodné boli všade. Náhodne. Aj tak potom sme prišli ich fotiť, pretože sa zistilo, že autenticita aj tak funguje na tých ľudí najviac, lebo ju vieme stále rozoznávať. Takže to je vec prvá, že z AI je asi veľký boom, ale ja to vidím, že ľudia to nechcú, ľudia to nepríjmajú. Mimo športového sveta fungujem aj v komercii a proste ja to vidím, že zákazníci, klienti, fanúšikovia a tak ďalej, oni nechcú tú umelosť proste, oni chcú autentičnosť. Takže tohto sa nebojím úplne. Skôr mi príde, že veci, ktoré tak nejak boli nejak náhodne urobené, tak toto možno zanikne zase. Tí cvakači proste asi prídu o tú prácu, tam ich to asi nahradí, ale takéto kvalitné remeslo fotky, tak to stále si myslím, že zostane. AI nám len bude dopomáhať veľmi výrazne. No, takže to si ja tak dúfam, že nenaivne myslím. Na druhú stranu tiež už mi napadli, to je tá druhá vec, to už mi tiež napadli také tie myšlienky, že či sa takto necítili maliari, keď prišla fotka. Aha. Hej? Či sa necítili vlastne, že technológia ich nahradí a o niekoľko 100 rokov neskôr to tak je proste. Hej? My sme fotografii nahradili maliarov, rodinné portréty už sa nemalujú, už sa to odfotí a tak ďalej. Takže proste možné to je, ale mne stále príde, že tá fotka vám proste naozaj odovzdáva prítomnosť do budúcnosti a v budúcnosti si pozriete minulosť. Takže je to také, stále v tom je niečo, prečo ľudia sa podľa mňa budú stále vrácať k fotke. Hej. Takže neviem, ten AI je taký... je svoj, tiež som sama zvedavá vlastne, ako to bude vlastne napredovať, ale vôbec sa nebojím o napríklad konkrétne športovú fotku, tak tam sa naozaj nebojím, že by nás AI nahradil, pretože to sú vždycky reporty, tam sú to vždycky tie konkrétne emócie, ktoré vy chcete. To AI, aj keby to vyrobí, on to... Nebude to ono, hej, to nedáva zmysel. To je moc hezky řečeno, jakoby, a podle mě to docela jako hezky zaobalila vlastně, jak to asi s tou fotografií je. Mě by na závěr ještě zajímalo, když někdo bude se chtít stát fotografem, a jaké jsou tvoje rady, že spousta lidí si řekne, tyjo, já bych možná i rád fotil, ale vlastně technika je drahá, že to je drahý a dá se teda začít i třeba s nějakým low budgetem a postupně se vypracovat, nebo co jsou tvoje rady pro někoho, kdo chce začít, nebo začínající fotograf? Fake it till you make it. nie, to sa smejem, lebo je pravda, že prišla som do Prahy, nemala som budget, nemala som techniku, ja som fakt nemala, že nič. Proste túto dievča z Košíc došlo. Takže fakt som tiež nemala absolútne nič. Nepochádzam z nejakej extra, neviem, bohatej rodiny, ktorá by mi na počkanie rozdávala 400 a tak ďalej. Aha. Takže vôbec. Každopádne nad tými radami ako vždycky premýšľam aj ja. Spätne určite by som si povedala, čo aj veľa som počúvala v tom čase aj ja, vydržať, konzistentnosť. Proste to je... To je stejný i v tom sportu. A presne preto vravím, že ja sa veľakrát stotožňujem s tými atletmi, veľakrát im fakt rozumiem, lebo vo finále ide o to, že vy proste musíte vydržať, fotiť a proste vydržať. Hej, že to je za mňa akože taká tá hlavná myšlienka, určite. No a čo sa týka techniky, ja viem, aké to demotivujúce, že vy vlastne
Vy nemáte na tie drahé foťáky, keď začínate. Vy nemáte na tie drahé objektívy, na tie obrovské objektívy. Proste ja viem. A áno, v športe na tom záleží, pretože je to veľmi rýchly svet okolo nás proste, takže áno, záleží na tom, ale ja neviem, skrátka by som asi povedala, že ja som išla na 2-3 mesiace do Kanady na brigádu proste, kde som si ako tak nejak našetrila na prvé 2 objektívy a tie objektívy bola 28-70 proste a ešte 75 v 1.8, no tak s tým som začínala. Takže nejak sa to dalo. A ja neviem, ja som mala akože, ak som mala na niečo šťastie, to poviem, že je šťastie, tak boli ľudia okolo mňa a že či už proste sme si nejako vypožičiavali medzi sebou objektívy alebo ísť do nejakého zapújčenia a požičať si objektív na ten jeden, hej. Ja vlastne prvé 3 roky som v podstate vôbec nezarábala, sa dá povedať, lebo všetko, keď som aj niečo dostala, som to okamžite investovala. Ak som z nejakého závodu mala nejaké peniažky, tak som to minula práve na to, že som si na ten deň zapožičala ten objektív, hej, a tak ďalej. Takže to bolo proste, vymýšľate to, hej. Takže ja len chcem tým povedať, že asi si každý nájde svoju cestu, ale zase tam platí to typické, že proste hľadaj spôsoby proste, hej, že ako, hej. Tie spôsoby sú. Tí ľudia existujú. Ja veľmi rada tiež podporím nejakého novozačínajúceho fotografa. V poslednú dobu pozdravujem Plechyho. Jasne. Takže tiež sa snažím sa pomôcť, keď vidím v niekom, že má ten potenciál. Ja akurát nefotím a potrebuje tento človek techniku. No tak dobre, poďme sa porozprávať, poďme sa skúsiť dohodnúť, hej, že takýmto spôsobom tá fotografická komunita je veľmi nápomocná v týchto veciach. Aspoň ja sa snažím ju takto okolo seba mať a som rada, že som v takých kruhoch, kde si toto myslím. Takže asi to a potom hlavne najdôležitejšie je zostať nohami na zemi. Proste mať ten ľudský prístup, byť spoľahlivý partner určite. To sú tie základné hodnoty, hej, že naozaj trpezlivosť, skromnosť, vydržať a proste tak nejak sa to potom udeje, by som povedala. No. Já si myslím, že to byl krásný konec. Já ti moc děkuju, že jsi byla hostem našeho rozhovoru a přeju ti, ať zachytáváš jenom ty nejkrásnější momenty. Ďakujem veľmi pekne. Díky moc.